Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level menom Prepady hliadok A. Pomocou funkcie napadni ogrie hliadky v lese. Ciele znič všetkých ogrov. Tak v tejto úrovni budeme používať funkciu s dvomi argumentami. Na riadku 5 tá definícia tej funkcie menom check and attack začína. V zátvorke máme dva parametre x, y, ktoré určujú polohu cieľa, na ktorý sa máme presunúť a kde budeme hľadať nepriateľa. Tak najskôr sa presunieme na tie súradnice. Potom budeme hľadať nepriateľa. Uložíme si ho do premennej enemy. A ak tu nepriateľ je, tak ho napadneme. Blok kódu, ktorý sa má vykonať, ak je podmienka pravdivá, musí byť odsadený. Voláme tú funkciu check and attack s argumentami 24, 42. Do premene x sa uloží 24, do premene y 42. Mena sa presunie na pozíciu 24, 42. Pomocou metódy nájde najbližšieho nepriateľa, tu bude hľadať nepriateľa. Ak ho nájde, tak na neho zaútočí. Opäť volá tú funkciu, tento raz bude x mať hodnotu 27 a y 60. Zavoláme tú funkciu. Tento raz s argumentami 42, 50. Ešte nám zostávajú dve značky. 39,24. A posledný krát zavoláme funkciu na súradniciach 55,29. Končím túto lekciu, kde sme si opäť prešli levelom prepady hliadok. Tento raz sme však využili funkciu s dvomi parametrami x a y, ktoré určovali súradnice kontrolného stanoviska, na ktoré sme sa presunuli a kde sme hľadali potom nepriateľov, na ktorých sme zaútočili, ak sme ich našli.